Posúme sa ďalej. Premiér Robert Fico chce mať rozpočet schválený v septembri. Strana Hlas, ale aj SNS hovorí, že si nemyslia, že to naozaj bude takýmto spôsobom. Dokonca sa tam spomína, že skoro očakávate tak koncom roka. Neplánuje možno vláda počas leta pracovať, lebo toto hovoril aj prezident Peter Pellegrini u nás v rozhovore, že jediné, kedy by bolo možné, aby ten rozpočet naozaj bol schválený v septembri, pokiaľ by žiadni politici si nezobrali dovolenky počas leta. Čiže budete alebo nebudete na tom pracovať? No ja dovolenku asi ani mať nebudem, poviem vám pravdu, nemám žiadnu, som pripravený, počas leta budem tu. Samozrejme, je to ale na ministrovi financií. Minister financií zostavuje na základe toho, čo dostane od jednotlivých rezortov, priority toho rozpočtu. On definuje čísla na základe nejakej finančnej prognózy, ktorá tu bude daná. Ja vidím ako absolútne reálne, ten rozpočet sa vždy schvaľoval na októbrovej, respektíve novembrovej schôdzi. My máme množstvo vecí, o ktorých potrebujeme v rámci toho rozpočtu sa baviť. Sú tu nejaké priority jednotlivých ministerstiev. Máme ťažkú úlohu, pretože musíme robiť zároveň konsolidačné opatrenia a držať nejako ten rozpočet z hľadiska udržateľnosti verejných financií. A na druhej strane, to hovorím zahlas, naše podmienky sú jasné, aby sa tu nesiahalo na sociálne benefity, ktoré tu práve sociálna demokracia zaviedla, aj 13. dôchodky, preto o tom veľmi jasne hovoríme, keď či už opozícia alebo koaliční partneri spochybňujú 13. dôchodky, vždy sa za ne postavíme a garantujeme ich, preto sme to aj dali na billboardy. Sú tu ďalšie sociálne opatrenia, o ktorých chceme hovoriť, pretože napríklad v Hlase presadzujeme silnú prorodinnú politiku, preto keď som sa dotkol toho, že na billboardoch dnes máme, že garantujeme 13. dôchodok, hovoríme aj o tom, že chceme, aby sa demografia na Slovensku menila. Vidíte, hovoríme možno ako vnímate to, že premiér vám hovorí, že smiešne politicky privatizujete témy aj na billboardoch? Myslím si, že to nebol Hlas, ktorý hovoril o adresnosti 13. dôchodkov. Ale bol to pán podpredseda parlamentu Tibor Gašpar, ktorý to nešťastne otvoril a my sme na to iba reagovali, že jednoducho nebudeme súčasťou vlády. Kritiku odmietate premiéra. Nebudeme súčasťou vlády, ktorá bude akokoľvek siahať na 13. dôchodky.